Dve zázračné slová viem, pri sebe ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. Dve zázračné slová viem, pri sebe ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. Takto, pozri sa, dvaja a dvaja. Tuto je ešte jeden chlapček sám, choď, aby mu nebolo smutno. Takto. Ak nám niekto niečo dáva, ak si pre nás nájde čas, poďakujme, urobí to určite aj druhý raz. Dve zázračné slová viem, pri sebe ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. Dve zázračné slová viem, pri sebe ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. Ste prvá A trieda, prvá B trieda a prvá C trieda. A zo školky poznáte, že v každej triede je pani učiteľka. V prvej B triede je to pani učiteľka Kulková a po obede bude s vami pani vychovateľka Tišová. Z tej školy nosí samé celičky, hviezdičky, srdiečka. Všetci, to tak nie sa na vás veľmi teší. Milí naši prváci, vážení rodičia, nadišla dlho očakávaná chvíľa, keď ste sa všetci tešili na 2. september, keď prekročíte prah tejto našej školy a stanete sa žiakmi základnej školy a budete tu teda s nami chodiť a tráviť svoj čas dlhých 9 rokov. Niektorí chodíte. I'm not the kind of girl who gives a chance.
trošku zoznámili. Ja sa volám Romana Culková. Naša pani vychovávateľka je pani vychovávateľka Vierka Tišová. Teraz by som chcela, veľmi by som bola rada, keby ste mi aj vy, každý z vás, povedali celé svoje meno, ako sa voláte. Dobre, ja si to tu poznačím. Václav. Či sa? Teraz by som poprosila vážených rodičov, keby ste nás chvíľočku počkali vonku, my sa ešte trošku porozprávame s deťmi. Tak ahoj. Nazdar. Som rada, že sme chvíľočku ostali sami. Čoko byť, ako sa nám môže triedať? Môže byť? Áno. Som sa na vás veľmi tešila, som sa nevedela dočkať. Vy patrite do našej triedy. Aby sme sa poznali, my máme, asi ste si všimli tuto na našej triede, máme takú kvetinku, je tam napísané, viete čo? Všimli ste si? Nevšimli. Takáto kvetinka. Znali, že sme z našej prvej B triedy. Takže dobre by bolo, keby ste si ich aj zajtra dali, máte tam svoje meno napísané, podľa toho vás budem aj ja vedieť zavolať, budem hneď vedieť si prečítať. Takže ten prvý týždeň poproste mamičku, ocko, aby vám ich vždy dali tie mašičky. No, a chcela som sa spýtať deti, čo sa v škole volali? Čo sa robilo v škole? Počítam. Počítať, cvičiť. Zajtra si už prineste aktovku. Do tej aktovky, no tašku alebo aktovku, ako sa tomu hovorí. A do aktovky si vložíte túto knižočku, čo ste dostali. Viete, čo to je za knižka? Šlabika. To je šlabika, to je naša najdôležitejšia knižka, z ktorej sa naučíme všetky písať. Aj presah, hodina matematiky, áno, tam sa budeme učiť počúvať. Čítanie. Hodina čítania, výborne. Hodina písania. Lenže v tej škole budete sa učiť všeličo počítať, písať, a tak ďalej. Ale so mnou sa budeme aj hrať, veď predsa prišli ste zo škôlky a ako by to vyzeralo, keby sme sa ešte nehrali. Budeme sa hrať rôzne hry, ktoré dochádzate, spoznáme spolu toto okolie, nebojte sa, bude nám dobre. Ale budem rada,